Vítam vás na kanáli Jaranka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto vajíčka s frivolitkovými motívmi. Na vajíčko budete potrebovať priadzu. Môžete zvoliť ľubovoľnú bavlnenú priadzu. Používam 100% bavlnenú priadzu Monika. V 100 gramov má 550 metrov. Tentokrát použijem takú maslovú farbu. Potom budeme používať nožničky, háčik číslo 2. Potom budeme používať budeme obhačkovať plastové vajíčko. Čiže používam takéto dvojdelné plastové vajíčko, ktoré má na výšku 6 cm. Urobíme si začiatočné očko. A teraz budeme háčkovať 8 reťazkových očiek. Spojíme ich spolu do prvého reťazkového očka. Urobíme si takýto kruh. A teraz uhačkujeme jedno reťazkové očko. V prvom riadku uhačkujeme vlastne 16 krátkych stĺpikov. Čiže háčkujte 16 krátkych stĺpikov a stretneme sa na začiatku druhého riadku. Prvý riadok sme ukončili pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Teraz uháčkujeme náhradu polodlhého stĺpika, to sú 2 reťazkové očka, 3 reťazkové očka ako reťazkový priestor. Teraz preskočíme tieto 2 reťazkové očka patria ku tomuto očku. Preskočíme toto očko krátkeho stĺpika a do nasledujúceho háčkujeme polodlhý stĺpik. A 3 reťazkové očka. A zase preskočíme jedno očko krátkeho stĺpika a do nasledujúceho háčkujeme polodlhý stĺpik. A 3 reťazkové očka. Takto pokračujte na koniec riadku. Na konci riadku budete mať 8 polodlhých stĺpikov vrátane náhrady. Medzi nimi 3 reťazkové očka. Na koniec riadku ukončíme pevným očkom do druhého reťazkového očka. Tak, som na konci druhého riadku, mám uhačkované 3 reťazkové očka, ktoré spojím do druhého reťazkového očka z dola, raz, 2 a spojím ich teda pevným očkom. Teraz budeme háčkovať pod reťazku z 3 očiek 6 krátkych stĺpikov. Čiže uhačkoval som si jedno reťazkové očko a pod reťazku z 3 reťazkových očiek uhačkujem 6 krátkych stĺpikov. Preskočím tento polodlhý stĺpik a znovu idem pod reťazku a háčkujem 6 krátkych stĺpikov. Takto pokračujte až na koniec riadku a teda očka spojíme zase pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Na konci tretieho riadku robím pevné očko do prvého krátkeho stĺpika tretieho riadku. Teraz ešte sa posuniem do tretieho očka krátkeho stĺpika 2 pevnými očkami. Urobím náhradu dlhého stĺpika, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik do 4. očka krátkeho stĺpika.
a pridám 5 reťazkových očiek. Tak, teraz sa zase posunieme na tú reťazku, kde máme 6 krátkych stĺpikov, a to najskôr do tretieho a do tretieho očka. Raz, 2, 3 a urobíme dlhý stĺpik. A do štvrtého očka urobíme nasledujúci druhý dlhý stĺpik. A 5 reťazkových očiek. Takto vlastne pokračujete až na koniec štvrtého riadku. Štvrtý riadok sa ukončí pevným očkom do tretieho reťazkového očka náhrady z dola. 1, 2, 3. Štvrtý riadok ukončíme do tretieho reťazkového očka jedným pevným očkom. Teraz nasleduje 5. riadok, urobíme si jedno reťazkové očko. Tieto dva dlhé stĺpiky, alebo teda náhrada, 3 reťazkové očka za dlhý stĺpik, slúžia na to, aby sme vytvorili slzičku, ktorá je typická pre frivolitkový motív. A to tak, že budeme háčkovať najskôr pod ľavú reťazku, pod ľavý stĺpik, a budeme tam háčkovať 6 krátkych stĺpikov. Teraz to otočíme, tú prácu, proti smeru hodinových ručičiek a pôjdeme pod pravý stĺpik, alebo pod tieto 3 najskôr reťazkové očka, a háčkujeme 6 krátkych stĺpikov. Teraz spojíme tieto očka do kruhu, a to jedným pevným očkom do očka prvého krátkeho stĺpika. No a máme takto slzičku hotovú. Teraz pod reťazkový priestor háčkujeme 6 krátkych stĺpikov. A znovu zase motív slzičky, tento sa bude stále opakovať. Takže urobíme si 6 krátkych stĺpikov pod ľavý dlhý stĺpik. A otočíme prácu. Pracovná nit je hore a háčkujeme 6 krátkych stĺpikov pod pravý dlhý stĺpik. Spojíme pevným očkom do prvého očka prvého krátkeho stĺpika. Takto. A prstami si môžeme poupravovať tieto krátke stĺpiky a háčkujeme 6 krátkych stĺpikov pod reťazkový priestor z 5 reťazkových očiek. Takto pokračujete až na koniec 5. riadku. Potom krátke stĺpiky spojíme pevným očkom. 5. riadok ukončím pevným očkom, ale vlastne do tohoto pevného očka na slzičke. Tak, teraz znovu budem vytvárať osnovu pre nasledujúce slzičky a reťazky, takže presunieme sa zase 3 pevnými očkami do tretieho očka krátkeho stĺpika.
Urobím náhradu dlhého stĺpika 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik do nasledujúceho 4. očka, krátkeho stĺpika a teraz urobíme 5 reťazkových očiek. A teraz už nebudem robiť náhradu, ale rovno dlhé stĺpiky, takže do 3. očka urobím prvý dlhý stĺpik a do 4. očka vedľa druhý dlhý stĺpik a 5 reťazkových očiek. Takto pokračujem až na koniec 6. riadku. Tieto 3 reťazkové či vlastne 5 reťazkových očiek spojím pevným očkom do 3. reťazkového očka náhrady. 6. riadok ukončím do 3. očka, do reťazkového očka pevným očkom. Teraz nasleduje 7. riadok. V 7. riadku háčkujeme jedno reťazkové očko na začiatok a teraz budeme znovu obhačkovávať dlhé stĺpiky. Najskôr ľavý dlhý stĺpik, 6 krátkych stĺpikov pod neho. Otočíme prácu proti smeru hodinových ručičiek a háčkujeme pod pravý dlhý stĺpik 6 krátkych stĺpikov. Spojíme ich, teda krátke stĺpiky spojíme do prvého krátkeho stĺpika pevným očkom. Teraz pod reťazku háčkujeme 8 krátkych stĺpikov. Počty krátkych stĺpikov súvisia s tým, ako potrebujeme rozšíriť vlastne tú reťazku natoľko, aby sa nám proste zmestila na tú formu tohto vajíčka. A znovu obhačkovávam rovnako, čiže pod ľavý dlhý stĺpik 6 krátkych stĺpikov, pod pravý dlhý stĺpik 6 krátkych stĺpikov, spojíme ich pevným očkom a 8 krátkych stĺpikov pod reťazku. Takže pokračujte a stretneme sa na konci 7. riadku. 7. riadok ukončíme pevným očkom do pevného očka na slzičke. Teraz sa posunieme do 4. očka krátkeho stĺpika a to 4 pevnými očkami. No a urobíme v tom mieste 4. vlastne krátkeho stĺpika urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika a do 5. očka krátkeho stĺpika urobím dlhý stĺpik. Ďalej urobíme reťazku znovu z 5 reťazkových očiek. A teraz už robím len dlhé stĺpiky. A to do 4. a 5. očka krátkeho stĺpika. A 5 reťazkových očiek. Takže takto pokračujem znovu až na koniec 8. riadku, kde vlastne tých 5 reťazkových očiek spojím do 3. očka, 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. Som na začiatku 9. riadku, pridám ešte jedno reťazkové očko a teraz zase budeme obhačkovávať dlhé stĺpiky a reťazky.
No a budeme vlastne vytvárať slzičky rovnakým spôsobom, stále pod ľavý dlhý stĺpik hačkujeme 6 krátkych stĺpikov. A pod pravý dlhý stĺpik hačkujeme tiež 6 krátkych stĺpikov. Spojíme ich pevným očkom. Vytvoríme slzičku alebo taký kruh. A pod reťazku hačkujeme 8 krátkych stĺpikov. Čiže túto celú procedúru robíme až na koniec 9. riadku. Čiže urobíme slzičku, reťazku z 8 krátkych stĺpikov. Líši sa to len touto reťazkou, tu dávame 8 krátkych stĺpikov. Takže znovu tento riadok končíme pevným očkom do pevného očka tejto slzičky. V 10. riadku robíme 4 pevné očka, ktorými sa dostaneme do 4. očka krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku. Teraz urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika. Do 5. očka krátkeho stĺpika hneď vedľa hačkujeme dlhý stĺpik. Teraz hačkujeme 4 reťazkové očka. A znovu hačkujeme do tohto priestoru. Takže do 4. očka krátkeho stĺpika jeden dlhý stĺpik, do 5. očka druhý dlhý stĺpik a 4 reťazkové očka. Takto hačkujeme do konca riadku a zase riadok ukončíme spojením pevného očka do 3. reťazkového očka. Na začiatku 11. očka urobíme jedno reťazkové očko a znovu budeme obhačkovávať dlhé stĺpiky. Čiže najskôr tento dlhý stĺpik 6 krátkými stĺpikmi, potom tento ďalšími 6, spojíme ich pevným očkom a pod túto reťazku hačkujeme 6 krátkych stĺpikov. Čiže slzičky sa vždy háčkujú rovnako. Rozdiel je iba v reťazkách. Čiže hačkujte podobne až do konca riadku a stretneme sa na začiatku 12. riadku. Sme na konci 11. riadku. Túto hačkovanú časť teraz navlečieme na vajíčko, tak aby bolo to závesné očko smerovalo dohora a pasovalo do toho otvoru, ktorý máme na začiatku. Takto. A už priamo na vajíčku dohačkujeme 2 riadky. Teraz budeme hačkovať 12. riadok. Urobíme si 3 pevné očka. A
aby sme sa dostali do tretieho očka krátkeho stĺpika. Urobíme 2 reťazkové očka a v 4. očku krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku urobíme dlhý stĺpik. Pridáme 1 reťazkové očko a teraz zase na obhačkované reťazke, kde je 6 krátkych stĺpikov, budeme háčkovať 2 zháčkované dlhé stĺpiky spolu, a to v 3. očku krátkeho stĺpika, čiže zaháčkujem iba raz cez 2 nitky, nahodím priadzu, vložím háčik do 4. očka, vytiahnem a teraz háčkujem cez 2 nitky a cez 3 nitky, 1 reťazkové očko. A takisto, no a znovu to isté, čiže do očka 3. očka háčkujem nedokončený dlhý stĺpik, háčkujem iba najskôr cez 2 nitky, potom nahodím priadzu, do 4. očka vložím háčik, vytiahnem priadzu, háčkujem cez 2 nitky a cez 3 nitky a 1 reťazkové očko. Čiže takto budem pokračovať až do konca 12. riadku. 12. riadok ukončíme pevným očkom do očka, ktoré vzniklo z 2 reťazkových očiek a dlhého stĺpika. Urobíme 1 reťazkové očko a v 13. riadku háčkujeme do každého toho reťazkového priestoru jeden krátky stĺpik. Môžete uhačkovať aj po 2 krátke stĺpiky. Ide o to, aby sa ten reťazkový priestor pekne zúžil a aj upravil. Ukončíte to tým, že budete mať 8 krátkych stĺpikov a spojíte ich pevným očkom do 1. krátkeho stĺpika. Vajíčko je hotové. Verím, že sa vám video návod páčil. Ak sa vám páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak by ste chceli PDF návod, sledujte ma na Instagrame a Facebooku a dozviete sa, kedy bude hotový. Do ďalšieho háčkovania.